Milé kolegyne, kolegovia a hlavne vy, mladí praktici, moje meno je Michaela Machačová. 8 rokov som pracovala ako viceprezidentka a zároveň som aj zástupcom v zahraničí v spoločnosti Vonka. Mojou srdcovou záležitosťou je Európska kardiovaskulárna spoločnosť v primárnej starostlivosti, kde som zároveň aj členom výboru. Chcem vás pozvať, aby ste sa prihlásili. Je to bezplatné prihlásenie sa na túto stránku. Takisto tá stránka funguje aj pod skratkou EPOS a budete dostávať materiály, tie najnovšie guideliny, ktoré sa týkajú všetkých tých kardiovaskulárnych ochorení. Takže budem veľmi rada, keď nás podporíte a takisto ste tam, máte otvorenú náruč, prezidentom je profesor Richard Hobbs a každého nového člena privíta a dá sa tam potom chodiť aj na medzinárodné konferencie s podporou práve tejto EPCCS zahraničnej organizácie. Ďakujem veľmi pekne.